Modlimy się. Dobro Ci, Boże, Ojcze nasz niebieski, Ty za ojcowski starasz o wszystko swoje stworzenie. Ty dawasz potrzebne rzeczy, przeczasny život każdemu, kto poczuwa Twoje słowo a tuży po Twojej prytomności. Daj, prosimy, i nam pewną dłonę w Twoją ojcowską starostliwość, że nam na puszczy tohto sveta nie dasz zahynąć, ale obdarisz nas telesnym i duchownym pożegnaniem. Prebuď i v našich srdciach hlavu a smeru po počutí Tvojho svetého slova. Vyjav nám v ňom svoju slávu i svoje milosrdenstvo pre úžitok časný i večný. Amen. Dnešná svätá epištola napísaná je v liste Rímskym v 6. kapitole. Po ľudsky hovorím pre slabosť vášho tela, lebo ako ste svoje údy vydávali do služby nečistote a neprávosti, aby ste plácali neprávosť, tak teraz vydávajte svoje údy do služby spravodlivosti, aby ste došli posvetenia. Lebo keď ste boli otrokmi hriechu, boli ste slobodní voči spravodlivosti. A aké ovocie ste vtedy mali z toho? Teraz sa hanbíte za to, lebo koniec toho je smrť. Teraz však oslobodení od hriechu a oddaní službe Bohu máte svoje ovocie na posvetenie a napokon večný život. Lebo odmena za hriech je smrť. Ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi Pánovi našom. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
dzieliť naše sám, raj dvojne nám treba, jak ducha, tak i chleba. Láskave sám nás host, uč nás i z mála dosť, a niekdy po časnosti z lásky nás večne hosti. Amen. A teraz povstav zo svojich miest, vypočujte slova písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ dnešnej kázne a ktoré napísané na kázne Evanjelium podľa Matúša 26. kapitole vo veršoch 26. až 29. nasledovne. Keďže jedli, vzal Ježiš chlieb, dobrorečil, lámal a dával učeníkom povodiac. Vezmite, jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, dobrorečil, dal im a riekol, píte všetci z neho, lebo toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohý na odpustenie hriechov. Hovorím vám, že od dnes nebudem piť z tohto vínneho plodu až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho Otca. Amen. To boli slova písma svätého. Nábožné kresťanské zhromaždenie, drahí bratia a sestry, pánovi Ježišovi Kristovi. Žijeme v dobe, keď jedenie vnímame ako bežnú, každodennú činnosť a nie vždy si uvedomíme jeho duchovný význam. Väčšinou jeme iba preto, aby sme nasýtili hlad tela a získali energiu na plnenie úloh, ktoré život prináša. Možno si ešte uvedomíme dôležitosť rozmanitej a vyváženej stravy pre naše zdravie, najmä vtedy, keď nám dobre neslúži. Generácie našich starých a prastarých rodičov však chápali a prežívali aj iný význam jedenia. Dokázali vnímať ako jedlo, ako niečo posvätné, čo je vzácným darom od toho, ktorý nám utvoril život, ten nám dáva aj jedlo. To isté súviselo s námahou, ktorú vynakladali pri dorábaní každodenného chleba. Na rozdiel od väčšiny z nás, ktorí už nemáme predstavu, koľko práce je skrytej za obníkom chleba. Aj keď si pamätáme mladosti, možno že sme robili od svitu do mraku. Ale to všetko ako by bolo za nami preč. Neodmýšľame, ako je to vyrobené, skorej si to ľahko kúpime v obchode. Pre našich predkov bolo samozrejme pre jedno i po jedne pozdvihnúť zrak Pánu Bohu v modlitbe a duchovnej piesni dobrorečí Pánovi za jeho požehnanie. Pokrm však má podľa biblickej zvesti ešte hlbší duchovný význam. Voda veľmi
vlastným ľudom. Pri tej pesach, ako hovoria izraelskí večeri, teda deň podločnej večeri, prežívali v duchu to isté, čo i predpovia v dobe otcu Mojžiša. Horkosť otroctva, rýchle rozhodnutie opustiť Egypt, bázeň pri prejavu veľkej Božej moci, strach z prenasledovania a napokon veľkú radosť zo slobody, ktorú im vybojovala nie vlastná sila a moc, ale Hospodinova pravica. Sinajská zmluva bola predobrazom novej zmluvy, ktorú pripravil Boh pre všetky národy vo svojom synovi Ježišovi Kristovi, aby s nimi obnovil vzťah naučený ľudským hriechom a neposlušnosťou. Navrátiť stvoreniu stratenú slobodu je Božou vôľou už od chvíle, keď prví ľudia porušili Boží zákaz, jedli z ovocia stromu poznania dobra a zla a tak sa dostali do choroby, hriechu a smrti. Na toto vyslobodenie Boh pripravil dôkladne premyslený svoj plán a naň starostlivo pripravoval ľudstvo, keď si povolal najprv nevediať ani o tom, že sú potrobní hriechy, potom nerozmýšľajú. Nechcú dokonca ani počuť o hriechu, považujú to už ako cudzé slovo, ktoré sa im netýka. A tak žijeme život otrokov hriechu. Otrokstvo hriechu často vnímame v osobnom živote, v rodinách, na pracoviskách a nezriedka žiaľ aj v spoločenstve cirkvi, áno, i v našom zbore. Ak sme voči sebe poctiví, musíme si priznať, že sa z tohto stavu nedokážeme sami dostať. Alebo sa dokonca o vyslobodenie ani neusilujeme. Hriech má totiž aj svoje príjemné, pekné stránky. A my sa tým nie vždy chceme a aj dokážeme zbaviť, alebo sa tým vzdať. Božie slovo však jasne varuje, že odmenou za hriech je smrť. Nie len časná, ale najmä smrť večná. Preto, ak túžime po skutočnej slobode od hriechu a smrti, jedinú pomoc nachádzame u Pána Ježiša, ktorý s nami vo svojej večeri uzatvára novú zmluvu, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu. Svätá večera nášho Pána nám pripomína, akú cenu stálo otvorenie cesty k nášmu vyslobodeniu z moci hriechu a smrti. Varuje nás, že otroctvo hriechu nie je nikdy úplne za nami. Nie je nikdy iba minulosťou, že áno, v minulosti som zhrešil, ale to už bolo dávno. Podobne ako i
usiluje sa nás získať späť. Preto sa nemôžeme vyhnúť zápasu s ňou. Pokým žijeme tu, v tejto časnosti. Aby sme v tomto boji obstáli, potrebujeme vidieť cieľ, ktorý je pred nami, dokonalé, večné a ničím nenarušené spoločenstvo s večným Bohom, pre ktoré sme boli stvorení a ktoré sme v dôsledku hriechu stratili. Týmto cieľom je kráľovstvo Božie, ktoré sa uskutočňuje už tu na zemi, hoci ho zatiaľ nedokážeme poňať, ani vystihnúť a ani pochopiť. Aby sme mali pevnú nádej a istotu, že tento cieľ dosiahneme. Ježiš nám zanechal svoju svetú večeru ako možnosť podieľať sa už tu a teraz na jeho zmyslami síce neviditeľnej, no predsa reálnej prítomnosti. Pri svojom stole tak sprítomňuje tú eschatologickú budúcnosť nielen pre Izrael, ale aj pre ostatné národy. Pán Ježiš s nami vo svojej večeri uzatvára novú zmluvu, aby nás uviedol do kráľovstva Božieho. V starozmluvnej dobe mohli jesť zo svätých omečí iba kňazi. Od veľkonočného baránka mohli jesť iba Izraelci. Kristus však pozýva ku svojej svätej večeri všetkých, ktorí túžia po jeho prítomnosti, ktorí chcú mať podiel na požehnaní jeho zachraňujúcej smrti, ktorí žijú v pokáli a tak aj prijímajú Božie dary milosti v pokáli, ktorí si zastanú do jeho služby, vždy s tým vedomím, ako nás vyučuje náš reformátor Martin Luther, aby sme sa Pána Boha na všetkých vecí báli, ale jemu poverovali. Aj nám tak znie, bratia a sestry, toto vážne pozvanie proroka Izaiáša, ktoré v 55. kapitole 1. verša čítame, keď hovorí o všetci smedný, poďte v vode, poďte i vy, ktorí nemáte peniaze, kúpujte obilie, jedzte, poďte aj všetci vy bez peniazy, bez platenia, kúpujte víno a mlieko. Prečo dávate peniaze za to, čo nie je chlebom? A svoj zárobok za to, čo nesíti? Čujte ma pozorne a jedzte dobre a v hojnosti sa bude kochať vaša duša. Napíjte uši a poďte v mne, poslúchajte a budete žiť. Uzavriem s vami večnú zmluvu pre svoju trvalú priazeň voči Dávidovi. Drahí bratia a sestry, pre nás, evanjelikov, je v zmysle 10. článku nesedeného augsburského vyznania dôležitá viera v skutočnú prítomnosť pravého tela a pravej krvi Ježiša Krista pod spôsobom chleba a pod spôsobom vína. Táto viera
však primárka zachraňujúce požehnanie, ale býva vodným vodovníkom. Lebo všetci vodovníci pri stole Pánovom síce prijímajú pravé telo a pravú krv Pána, ale nie všetci si jedia a pijú odpustenie hriechov. Ako varuje aj apoštol Pavel v prvom liste Korinským 11. kapitole, preto ktokoľvek by nehodne jedol chlieb alebo pil z kalicha Pánovho, previní sa proti telu a krvi Pánovej. Skúmaj sa teda človeče, a tak jed z chleba a pí z kalicha, lebo kto nehodne je a pije, odsúdenie si je a pije, lebo nerozoznáva telo Pánovo. Je dôležité teda, akými sme vodovníkmi, keď pristupujeme s tou Pánom. A teda chceme byť skutočnými účastníkmi novej zmluvy, ktorý Kristus vyslobodzuje z otroctva hriechu a uvádza do kráľovstva Božieho, potrebujeme nielen pri stole Pánovom, ale každodenne poznávať z Božieho zákona svoje hriechy a ľutovať tým kajúcim srdcom, podrobiť svoje telo Božej vôli a križovať jeho zlé vášne a žiadosti, usilovať sa o zmierenie so všetkými ľuďmi a celkovým polepšením života dokazovať, že sme Kristovými učeníkmi a jeho učenicami. Amen. Skloníme sa teraz pred trónom Božskej veľkosti a nášho duchu a pravde sa pomodlíme. Pane Bože, Oče náš, oslavujeme ťa za to, že pomáhaš niesť bremena preťaženým, na ktorých v tomto zhromaždení veriacich myslíme. Zmiluj sa nad našou evangelicko-kresťanskou cirkvou a v nej aj nad nami i nad celým kresťanstvom. Vidíš lepšie ako my, že máme byť stoľou zeme, ale naša stoľ často stráca kus. Máme byť svetlom, ale naše svetlo je slabé. Máme meniť hriešnú podobu sveta a viesť svetosti života. Máme zachraňovať krvavým zrážkám, násilenstvu, šíreniu, nespravodlivosti a miernych nedostatkov životných potrieb ľudí. Hojenie rán sveta sa len v malej miere darí. Snahy o nastolenie pokoja narážajú na tvrdosť ľudských srdc. A predsa stále nás posielaš do sveta s mocou slova, aby sme odstraňovali korene ľudskej viery, telesnej, hmotnej i duchovnej. Príď kráľu z Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oznamuje vlastná mašinu kresťanským, že neškodné služby Božie budeme mať na
Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého so všetkými nami. Amen.